Tak, dotrénovali sme. A za chvíľku letíme za vami na Československu, kde sa na vás tešíme. Budeme tam až do septembra s vami. A chystáme sa na 2 krásne festivaly. Na Festival Svetla a Festival Poznania, kde nás môžete stretnúť a radi strávime čas dobrými ľuďmi. A ešte máme jednu novinku, a to, že sme pozvaní do Klenotov života, kde strávime peknú dovolenku v Plzni. Tak sa máte na čo tešiť, na novú energiu, ktorú vám donesieme z Tenerife, kde prebieha úžasná transformácia, liečivá aktivácia energie prána ženy. Tak to je všetko. Ahojte.